Hádka nie je o pravde. Je o bolesti, ktorú si ľudia nosia sebe. Vieš, hádky nie sú len o rozdielnych názoroch. Hádky sú o tom, čo v ľuďoch vrie. Keď niekto na teba vrieska, nadáva ti, ponižuje ťa, väčšinou to nemá nič spoločné s tebou. Ty si len spúšťač. Iskra, čo zapalila ich vlastný bordel. Ľudia sa hádajú, aj keď sa nepoznajú. Na ulici, v komentároch, v rodine, v manželstve, pretože pravda bolí, keď sa dotkne rany, ktorú si nikdy neuzdravil. A najjednoduchšie je kričať: uhni sa odo mňa, lebo ty mi rušíš môj svet, moje predstavy, moje pohodolie. Hádka je obranný mechanizmus. Niečo v štýle: nechcem ťa počuť, lebo by si mohol mať pravdu. A ľudia pravdu často nechcú. Oni chcú pokoj, ale ten pokoj si zameniajú s ilúziou, ktorú si predstavili okolo seba ako múr. Tak kričia, útočia, odsúvajú. Nie preto, že ťa nenávidia, ale preto, že nevedia spracovať to, čo im zrkadliš. Tvoju silu, tvoju pravdu, tvoju inakosť. Je to normálne? Áno, ľudské. Ale nie je to zdravé. A rozhodne to nie je cesta k rastu. Lebo hádka neposúva, ona rozdeľuje. Aj keď z hádok nevychádza pochopenie, len ticho a hnev, tak to nie je výmena názorov. To je vojna ega. A vieš, čo je ťažšie ako vyhrať hádku? Nezapojiť sa do nej. Ustať, pozrieť sa do očí človeku a povedať: toto nie je o mne. Toto je tvoja bolesť a ja ti ju nebudem zrkadliť hnevom. Lebo keď jeden prestane kričať, začne sa ozývať ticho. A v tichu niekedy človek prvýkrát počuje seba.